a toho sa aj držíme. Za každým z nás v živote zostane jeho dielo ako práca, ktorú spravil a zanechal tam svoj odkaz na neprázdne reči. V poslednej dobe nečelíme len politickým klamstvám, ale uchýlili sa niektorí aj na také organizácie a skupiny rodiny, ako sme aj my, nestačí niektorým, že rozhádali národ kvôli svojmu mamonu, ale chcú zničiť všetko, čo niečo znamená. Ale niekoho, kto niečo vybudoval, ale je to prirodzene pre nich, lebo jediné, čo dokážu, je rozprávať tie ich rozprávky a nič iné. Ale neuvedomili si, že pre nás je to len dobre, pretože postupne odhalujeme zradcov a krivých ľudí, ktorí sa tvárili, že sú s nami srdcom. No bohužiaľ ukázalo sa, že sú len kvôli svojmu prospechu, egu a mamonu. Čím to im aj ďakujem za to, že nám otvorili oči. Naša cesta od začiatku postavená na úcte k hrdinom a úcte k človeku. Všetko, čo robíme, je dobrovoľné a postavené na starých hodnotách človeka. Nikdy nikto z nás to nerobil pre peniaze alebo nejakú hodnotu mamonu, obohatenia, lebo človek, ktorý si neváži seba, svoju krajinu a národ, si nikdy nebude vážiť ani hodnotu peňazí. V prvom rade má byť srdce, ktoré bohužiaľ niektorí nemajú. A prečo vlastne dnes o tom rozprávam? Len z jedného dôvodu, aby niektorí ľudia pochopili, prečo sme tu. Je to úžasných hrdinských činov našich predkov, je to úcte a láske, ktorú máme v srdci k svojej zemi. Príbeh tohto týždňa, keď ma zastavil dedo, ktorý si chcel pred nami poplaknúť so slzami v očiach za to, čo robíme, a so slovami na jeho ústach, že bratia, len prosím, neprestaňte robiť to, čo robíte. Toto je tá hodnota a cen za to, čo robíme. Rodina, brat za brata a nie nekobletky, intrigy a zloba. Cen za to, čo robíme. Rodina, brat za brata a nie nekobletky, intrigy a zloba. Hlavu hore, rodinka, a verte, že spoločne všetko dokážeme. Hlavu hore, rodinka, a verte, že spoločne všetko dokážeme. Peklo alebo nebo, slova alebo skutky, digy alebo srdce. Peklo alebo nebo, slova alebo skutky, digy alebo srdce.